Pochválený buď Ježiš Kristus. Boh nás nesmierne miluje. Pán Ježiš dokázal svoju lásku k nám tým, že zomrel za nás na kríži, za každý náš hriech, za každú slabosť. Chce nás oslobodiť od každého zla, aké máme v živote, od každého hriechu. Preto Pán Ježiš ustanovil Sviatok Božieho milosrdenstva. Ako sám hovoril, duše hynú napriek môjmu trpkému, bolestnému umučeniu a dávam im poslednú nádej na záchranu, utiekať sa k môjmu milosrdenstvu, zvelebovať ho, prichádzať. Tak Ježiš veľmi túži, aby Sviatok milosrdenstva bol útočišťom pre najväčších hriešnikov, lebo to sám povedal, že tí, čo sú od neho najviac vzdialení, ktorí sú ponorení v tých najťažších hriechoch, majú prednostné právo na jeho milosrdenstvo. Taká je šokujúca Božia láska, jeho milosrdenstvo, ktoré je pre všetkých. Pán Ježiš hovoril, keď som zomieral na kríži, nikoho som nevylúčil. Každého chce zahrnúť svojim milosrdenstvom, čiže tou láskou, Božou láskou, ktorá každého človeka, každé svoje dieťa, Boh túži pozdvihnúť. Zo zla, z hriechu chce nás uzdravovať, oslobodzovať, premieňať. A Ježiš hovorí, že Sviatok milosrdenstva je teda útočišťom a ukrytom pre duše, ktoré sú veľmi vzdialené, ale pre nás, ktorí chceme žiť s ním, chceme žiť sveto. Ježiš hovorí, že ten deň je obrovská šanca očistiť naše srdcia, naše duše, aby boli také nádherné, ako boli vo chvíli krstu. Toto hovoril jeden teológ Ignác Ružický, že táto milosť prevýšuje všetky iné milosti, aké Ježiš spojil s úctou k Božiemu milosrdenstvu, keď máme prísľúbenia, či ku korunke Božieho milosrdenstva, k hodine milosrdenstva, k uctievaniu tohto obrazu nádherného milosredného Ježiša. Najväčšia milosť sa dá získať práve na Sviatok milosrdenstva raz v roku. Odpustenie, úplné odpustenie vín a trestov za naše hriechy. Čo treba urobiť? Ako sa pripraviť? Svätá spoveď, dobre vykonaná. Nemusí byť v ten deň, môže byť skôr. A na nedeľu Sviatok Božieho milosrdenstva naše srdcia teda majú byť očistené, bez náklonnosti k akémukoľvek hriechu a Ježiš hovorí pristúpiť k svätému prijímaniu. S veľkou dôverou, že túto milosť chce udeliť každému, kto dôveruje, úplné odpustenie všetkých vín a trestov za naše hriechy. Okrem toho, Pán Ježiš chce, aby sme sa na neho obratili v dôvernej modlitbe. Veľmi dôležité je modliť sa tiež pred týmto obrazom Božieho milosrdenstva. Tými slovami Ježišu, dôverujem ti, odovzdávam ti na novo svoj život. Dôverujem tvojej láske, tvojej vôli, ktorá je pre mňa dobrá. Viem, že ty ma miluješ a chceš pre mňa len to, čo je najlepšie. To je tá skutočná detská dôvera, tá odovzdanosť, po ktorej Ježiš túži. Keď viem o niekom, že ma miluje, že chce moje dobro, tak sa nebojím povedať, ja ti dôverujem. Zverujem sa tebe, Pane Bože, lebo nikto nie je taký dobrý, nikto ma tak nemiluje ako ty. To je pravda. A je to úkon vôle. Nemusím to cítiť, nemusím pociťovať nejaké pocity, že Boh ma miluje, ale odovzdám sa mu. A často práve prichádza tá milosť. Skúsenosti s Božou láskou, s jeho milosrdnou láskou, ktorá nás tak veľmi obklopuje, zahŕňa, premieňa, že Pán nám to nieraz dáva pocítiť. A okrem toho, svätého prijímania na Sviatok milosrdenstva, dôvernej modlitby, Pán Ježiš hovorí, aby každý z nás bol takým živým obrazom jeho milosrdenstva. Ako? Aby sme každý deň a zvlášť na Sviatok milosrdenstva vykonali aspoň jeden dobrý skutok z lásky k Bohu. Skutok, slovo alebo modlitba. Tieto tri spôsoby, Ježiš hovorí, sú tým dôkazom, že milujeme Boha. Keď milujeme našich blížnych, hovoríme Bohu, ja ťa milujem, milujem ťa v tomto človeku, v môjom blížnom. A z lásky k tebe, Pane, chcem preukazovať milosrdenstvo. Niekedy to môže byť práve odpustením, znášaním nejakého slova, ktoré mi nepasuje. Ale z lásky k Ježišovi všetko. V ten deň. A urobíme Bohu veľkú radosť. Ale urobíme mu radosť aj tým,
že mu dovolíme, aby on nám urobil radosť, aby nás tak veľmi obdaroval, lebo ako hovorí, jeho ruky sú plné milosti a zvlášť, keď ho príjmeme v Eucharistii, vo svätom príjmaní, že hovorí, moje ruky sú plné milosti, len aby ich ľudia chceli prijať. Aby si ma všímali, aby so mnou zaobchádzali ako s osobou, ktorá je živá, nie ako s niečím mŕtvým, sa tak Ježiš sťažoval svätej Faustine. Zaobchádzajú so mnou ľudia vo svätom príjmaní ako s niečím mŕtvým. A predsa mám srdce plné milosrdnej lásky pre všetkých. Takže nedeľa Božieho milosrdenstva raz v roku je výnimočná milosť. Deň, kedy Pán Ježiš hovorí, sú otvorené všetky pramenice, z ktoré prúdia z neba milosti. Myslíme aj na iných. Hovorme o tejto milosti. Šírme to, aký je to veľký výnimočný deň. Od roku 2000 slávime nedeľu Božieho milosrdenstva v celej cirkvi. Jan Pavol II, kedy vyhlásil svätú Faustínu za svätú 30. apríla roku 2000, tak vtedy ustanovil sviatok milosrdenstva pre celý svet. Obrovská milosť, že môžeme tento sviatok sláviť, tak ho využijeme, buďme plní dôvery, pripravme sa, príjmime sväté príjmanie, nezabudnime teda na skutok milosrdnej lásky a buďme naozaj tými, ktorí budú tiež šíriť. Ježiš povedal, každý človek, ktorý bude šíriť toto posolstvo, bude šíriť posolstvo mojej milosrdnej nekonečnej láske, dal taký prísľub, každého budem chrániť, ako dobrá láskavá matka chráni svoje dieťa. Tak ťa chce Ježiš chrániť. Ako dobrá láskavá matka chráni svoje dieťa. Len sa nebojme, buďme tými, ktorí šíria tajomstvo Božej milosrdnej lásky. A veľká dôvera, že Božie milosrdenstvo je väčšie než akýkoľvek náš hriech, akákoľvek slabosť. Pochválený bude Ježiš Kristus.